Pokoj Pánov. Dnes sa chcem modliť za teba, ktorý si unavený, máš bolesti v tele, strach v srdci alebo čakáš na zázrak. Biblia hovorí: ak sa ukážeš slabý v deň súženia, tvoja sila bude malá. Ale dnes ti Boh chce dať novú silu. On ťa videl prichádzať. Pozná tvoju bolesť a má moc uzdraviť. Možno bojuješ s chorobou, čakáš na výsledky alebo si plakal tak veľa, že už nemáš slzy. Ale Ježiš je tu. Ten istý Ježiš, ktorý uzdravil ženu po 12 rokoch utrpenia. Poďme sa teraz modliť. Polož ruku na miesto, ktoré bolí. Zavri oči. Pane, dotkni sa teraz tohto života. Uzdrav túto bolesť. Obnov telo. Odstráň úzkosť, strach a smútok. Nech tvoja moc prinesie pokoj, uzdravenie a nádej. V mene Ježiša. Amen. Ak veríš, napíš do komentára: prijímam svoje uzdravenie. A zdieľaj túto modlitbu s niekým, kto ju potrebuje.